Drahá moja, toto ti pristane, si božská. Ďakujem. Ty by si sa mala asi trošku prispôsobiť. No, myslím. Ako to ide? Padajte. Ahoj, fešák. Čo je to s tebou? Ale, ako to ide? Ide to. Dosť ľudí, nie? Áno, ujde to. Lolita je už tu? Tu niekde. Kde? Musím s ňou hovoriť. Je zaneprázdnená. Nadväzuje kontakty s budúcimi klientami. Ach, necháš ju stále pracovať? To vieš, biznis nikdy nespí. Áno, ty vieš, ako využiť jej krásu. A mimochodom, keď hovoríme o využívaní, idem využiť sám seba. Uvidíme sa neskôr, fešáčik. Toto bolo naozaj veľké prekvapenie večera. Môžem sa spýtať, čomu vďačím za to nečakané gesto? Povedzme, že je to odmena za tvoje dobré správanie. Odmena. Veľmi pekne si sa ku mne správal. A v poslednom čase nám bolo veľmi dobre, nie? Chcela som sa nejako poďakovať. Nepoznal som ešte takú nedobytnú ženu ako ty. Nerob si ilúzie, bol to len malý záchvev. Ale je to skvelý začiatok, nie? Začiatok čoho? Aura, vidíš, že som do teba zalúbený. Taký zalúbený som ešte nikdy nebol. Cítiš? Bije silno a len pre teba. Niečo sa tu páli. Čo je? Niečo som ti zabudla povedať. Dnes bola za mnou Karina. Túžila pozrieť sa do Paríža. O, ak chceš, môžeme ísť spolu. Asi ťažko. Prosím? Nie, nič. Môžem ti povedať, že ja chodievam do Paríža 3-4 krát do roka kvôli kolekciám. A poviem ti, mohla by si sa stať veľkou hviezdou. Myslíš? Nie. Áno, ty si taký exotický zjav. Mohla by si byť superhviezdou módnych mól Paríža. Ale vedia vlastne ešte len začínam. Nie, si dokonalá. Máš práve vek na to, aby si sa stala super top modelkou. A čo mám urobiť? Nechať si poradiť a dôverovať mi. A Antonio? Antonio akceptuje moje rozhodnutia. No prosím. Ahoj, Lolita. Matias, čo tu robíš? Totiž, musím ti niečo povedať, ale malo by to byť o samote. Pustí ma. Nevidíš, že som zaneprázdnená? Bude to trvať len minútku. Sľubujem, že ju dlho nestržím. Keď je to také súrne, čo narobím? Áno, to je. Poď so mnou, prosím ťa. Hneď som tu. Je neuveriteľné, čo mi tu hovoríš. Áno, ani ja som tomu nechcela veriť, ale zdá sa, že moje slová mali odozvu. Karina si nerada dáva od niekoho radiť. Mňa to prekvapilo, pretože prišla vo veľmi nepriateľskej nálade. Preto prišla domov taká pokojná. Po takom dlhom čase a po toľkých ťažkých hádkach nakoniec pochopila, že náš vzťah sa skončil. Aj mi slúbila, že odíde z domu. Čo prakticky znamená, že som muž celkom slobodný a bez záväzkov. Ty si niekedy mal záväzky? Vlastne nie.
A prečo si myslíš, že so mnou to bude iné? Aura, pretože k tebe cítim niečo, čo som ešte necítil. Alebo som už na to zabudol. Povedz, čo také ešte stojí medzi nami dvoma? Čo to do teba vošlo? Ty by si mi mala byť vďačná. Prečo? Veď ty nechápeš, ako to funguje. Modelky volajú na takéto akcie, aby ich predstavili klientom a oni ich potom využívajú. Aha, len toľko? Tak to funguje. Nebudem sa s tebou dohadovať, ale zachránil si ma pred tým starým capom. Taká otrava. Začal byť už dotieravý. Vidíš, veď ti to vravím. Tak dobre. Vymyslím si, že si môj chlapec. A ja neviem. Prišiel som po teba. Tak dobre, to by sa dalo. Aby to bolo dôveryhodnejšie, môžeš mi dať pusu. A Matias, nie. Nemusím predsa nikomu nič vysvetľovať. A čo urobíme s Antóniom? Nezabúdaj, že jeho biznis závisí od ústretovosti jeho modeliek. To je jeho problém, nie? Ale môžeš si ohroziť svoju kariéru. Ale no a čo? Nebudem robiť prostitútku, aby mal Antonio kšefty, nie? Estoy buscando un amor con quien pueda soñar. Del piso y que me haga vibrar, que me mire a los ojos y que no sea cobarde, que una vez que lo encuentre no me cambie por nadie. Estoy buscando un amor. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vrádlicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Juraj Predberský, Linda Zemánková, Jan Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Chiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Čo je? Antonio, už musím ísť. Nemôžeš ho nechať samého. Dohodli sme sa. Áno, ja viem. No tak? Nehnevaj sa, ale už naozaj musím ísť domov. Mám problém a musím okamžite odísť. A ja ju môžem odviesť. Ver mi, Antonio. Keby to nebolo také súrne, prisahám, že by som neodišla. Ver mi. Aspoň buď slušná a utekaj sa rozlúčiť s Dariom. Áno, veď som to chcela urobiť. Počkám ťa tu. Čo sa stalo? Čo ti povedal? Prišiel mi povedať veľmi zlé správy. Niečo vážne? Nie, ale fakt je, že hneď musím odísť. A nie. A veľmi ma to mrzí. Nehnevaj sa, áno? No tak dobre. V rozhovore môžeme pokračovať inokedy, nie? Veď áno, no samozrejme. Som veľmi rád, že som ťa spoznal. Dúfam, že ťa čoskoro uvidím.
To určite. A budem vážne uvažovať o tom, že pôjdem do Paríža. To budem rád. Dobre, uvidíme sa. Ahoj. Čo za problémy môže mať Lolita doma? Neviem, vraj niečo s otcom. Ako si ti neverím. Antonio, veď viem, ako tento svet funguje. Ako to myslíš? Vidíš, že sa snažím naštartovať Lolitinu kariéru. Ale ja dobre viem, ako štartuješ kariéry svojich modeliek. Máš s tým nejaký problém? Nemám, ale ako ju môžeš poslať za takým odporným chlapom? Do toho sa ty nemiešaj. A nestrkaj mi nos do mojich obchodov. Budem sa miešať. Zabudol si už, že Lolitu poznáš len vďaka mne? Postaram sa, aby sa jej nič nestalo. Čo by sa jej stalo? Prestan s tými hlúpymi nápadmi. Viem, čo robím. A dúfam, že sa budeš držať v rozumnej vzdialenosti. No tak ja už pôjdem. Dobre, môžeme už ísť. Tešilo ma, Antonio. Podobne. Čau. Prestaň. Len dúfam, že to raz neľutujem, Eduardo. Čo si taká vystrašená? Najhoršie je, že sa mi to začína veľmi páčiť. Tak to rád počujem. To hovorím vážne. Veď aj ja. A sľubujem ti, že nebudeš mať dôvod oľutovať to, čo sa medzi nami stalo. A prečo si si taký istý, že to tak bude pokračovať? Pretože už neexistujú žiadne prekážky. Rada by som uverila, že všetko, čo mi tu vravíš, je pravda. Myslím si, že som urobil všetko, čo sa dalo. A teraz už nech to prebieha normálne. Takže posledné slovo budeš mať ty. A dúfam, že to raz bude áno. Vieš, bojím sa sklamania. Ale to je večné riziko, keď chceme poznať skutočnú lásku. Lenže ja neviem, či som ochotná takto riskovať. Ja áno. Som ochotný za predpokladu, že budem môcť byť stále pri tebe. Počuj, Matias. O čom si tam toľko hovoril s Antóniom? Nepáčilo sa mu, že som ťa vytiahol z večierka. A prečo? Čo ti povedal? Nechce, aby som sa plietol do jeho vecí. Taká hlúposť. Prečo si stále vymýšľaš? Povedal som ti, dávaj si pozor, Lolita. Najmä na toho chlapíka, s ktorým si sa rozprávala. Na koho? Na Daria? Áno, na všetkých, ktorých ti dohodí Antonio. Nedá sa im veriť. A nepozeraj sa tak na mňa, Lolita. Vstupuješ do sveta, ktorý je pre teba príliš nebezpečný. Ale čo? Počuj, Matias, odkedy si ty robíš toľké starosti o svojho blížneho? Povedal som ti, že sa chcem zmeniť, a to vo všetkých smeroch. Neverím ti ani jedno slovo, Matias. Ale aj tak, ďakujem ti, pretože ten senior už začínal byť veľmi otravný a vďaka tebe som tu. Za málo. A kam ťa mám teraz odviesť? Prečo domov? Som už unavená. Poďme. Čo je s tebou? Neviem prečo, ale zobudila som sa so strašnou bolesťou hlavy. Ty si ale potvora. Nevieš prečo? Musíš veľmi dobre vedieť prečo. Vidím, že Alejandra už klebetila. Neviem pochopiť, že si stále takáto. A ja neviem pochopiť, že sa pletieš do cudzích vecí. A to práve dnes, keď operujú tvojho syna. Myslíš, že to neviem, Lucia? Nevidíš, že mám nervy v kýbli? Jediné, čo ma drží pri zmysloch, je alkohol. Jasné, keby nebolo operácie tvojho syna, vymyslela by si si niečo iné.
Prečo strkáš nos do mojich vecí? Daj mi už pokoj. Veronika, tento spôsob, akým ty piješ, nekontrolovateľný a prehnaný, je zlý. Naozaj? Musíš niečo robiť. Musím niečo robiť? Tak o niečo ťa poprosím, Lucia. Daj mi už pokoj. Ach, nešťastné dievča. Vieš, kedy si v noci prišla? Robila som si veľké starosti. Mama, ani neviem, kedy som prišla, dobre? Čo je toto za odpoveď? Vary, si myslíš, že toto je nejaký hotel, kam môžeš prísť a odísť, kedy sa ti zachce? Nie, nie, mama, ale nehnevaj sa. Vysvetlím ti to. Dobre, vysvetľuj. Dobre. Najprv som išla k Marte, pretože som vôbec nevedela, či ste doma. A dlho som tam klopala na dvere a nikto neotváral. A čo bolo s tvojím mobilom? 100-krát som ti volala, ale nedvíhala si ho. To je jednoduché. Vybila sa mi batéria, mama. Radšej mi už povedz, čo sa to stalo? Prečo sme zase tu? Najprv dojedz tie raňajky. Potom ti to poviem. Nevieš, s čím tvoj otec zase vyrukoval? Miláčik, zobud sa. To je všetko pre mňa? Pre oboch. Umieral som od hladu po tej kuchárskej katastrofe včera večer. Tak čo povieš? Onemela si pred takým prejavom nevšednej pozornosti? Pripravil som to starostlivo a s veľkou láskou, aby som vykompenzoval ten včerajšok. Čo je? Niečo sa ti nezdá? To nie je iba, že nikdy neraňajkujem. Nie? Dám si iba kávu. To nie je možné. Vieš, koľko času som tou prípravou strávil? Odpusť mi to. Mám pocit, že som totálne zlyhal. Fakt? Totálne zlyhal. Mm-hmm. Totálne zlyhal. Mm-hmm. Ak ma budeš takto odmeňovať, seriózne zvážim, že ti odpustím, že si pohrdla raňajkami. Tak ich celé zjem len kvôli tebe. Ha. Aura, čo by si povedala na to, keby som ťa požiadal o ruku? Mám už dosť tých pochabostí tvojho otca. Už dosť, Lola. Naozaj dosť. Nedovolím, aby ma ďalej takto trápil. Mama, ja ťa podporím. Áno? Ničoho sa neboj a tiež chcem, aby si mi odpustila. Odpustiť ti? A čo? Mama, predsa v istých chvíľach som bola proti tebe a ty to vieš. Zdá sa mi to neférové. Nevedela som, že otec je taký. Myslela som, že to ty. Prepáč mi to. Tým sa nemusíš trápiť. Dôležité je, že odteraz sa už budeme podporovať. Ďakujem, mama. A odteraz sa už môžeš na mňa spoľahnúť. Áno, pretože to, čo nás v najbližších dňoch čaká, vôbec nebude ľahké. A preto musíme ešte viac držať spolu. Áno. No tak dobre. A čo keby si mi povedala, kde si bola včera večer? Vieš, mama, ako som ti povedala, na večierku. No ale, Lola, vieš, že sa mi nepáči, keď chodíš na také podujatia ešte k tomu sama. Mama, nič sa neboj, dobre? Ver mi, nikdy nechodíme sami. Vždy je s nami nejaká spoločnička a tá na nás dozhrá. Nerob si starosti. Ale určite mi neklameš len, aby si ma upokojila, však nie. Ale mama, myslíš si, že by som toho bola schopná? Nie, hovorím ti len pravdu a nič iné, len pravdu. Tak idem.
Myslela som si, že nebudeš naliehať. Aké naliehanie? Veď je to len otázka, dalo by sa povedať, overovacia. Vieš veľmi dobre, že neexistuje ani najmenšia možnosť, že by som sa vydala. Nikdy? Určite nie hneď teraz. Ale nepozeraj sa tak. Vieš, že by to bola hlúposť. Zamilovaní zvyknú robiť také hlúposti. Eduardo, prestan sa už správať ako taký puberťák, dobre? Takže byť sentimentálny a romantický môže byť len puberťák. Ty vieš, ako to myslím. Len nedávno sa skončil vzťah, ktorý ma veľmi zranil. Tak sa nemôžem len tak ľahko natchnúť ďalším. Lenže prenášaš svoju frustráciu na mňa. Nie, o to predsa nejde, Eduardo. S Efrainom som sa rozišla veľmi zle. Takže musím aj myslieť, musím byť opatrná a dávať si pozor. Vieš o tom, že mi teraz lámeš srdce? Áno. Ale musím myslieť na tisíc vecí. Skôr ako zvážim takú vzdialenú možnosť, ako je táto. Ja navrhujem, zostaňme ako sme, vedie nám veľmi dobré. Ešte. Nie, Gabriel. Táto klobáska je moja. Čo sú toto za spôsoby? Potrebujem proteíny. Dobré ráno. Vitaj. Či odkedy chodíš po návštevách k chudobným? Len som vás chcela pozdraviť. Asi studená. Dáš si niečo, raňajkovala si? Áno, zjedla som niečo doma. A odkedy vstávaš tak skoro? No, predsa od vtedy, čo som vydatá. Pozri sa na mňa. Poznám túto tváričku. Poď, čo sa stalo? Ja nič nevidím. Ach, Gabriel. Drahí moji, ja mám problémy. Ako si tu zvládol noc? Hrozne. Musel som sa pobiť s chlapíkmi z cely. Čo? Tak ty si nespal v cele sám? No, ak sa to dá nazvať spaním, pretože celú noc som ani oka nezažmúril. Je mi to ľúto. Veľmi ľúto, ver mi. Ale ty sa netráp. Netráp sa, nie je to tvoja vina. Trápi ma to, keď vidím, ako tu trpíš. Dorotea, neviem, ako to tu vydržím. Sľubujem ti, že ešte dnes zoženiem toho najlepšieho advokáta, aby ťa odtiaľto dostal a ujal sa tvojho prípadu. Veď si uvedom, som tu len jeden deň a už tu mám nepriateľov. Ale prečo, Mauricio? A to ešte nič nie je. Najhoršie je, že ma asi preložia do väznice, kde sú tí najhorší. Tí najhorší kriminálnici. Čo je? Ty nejdeš do školy? Nie. Prečo nie? Pretože musím ísť na skúšku svojich svadobných šiat. Mal by si ísť s nami? Nie. Prináša to smolu, ak snúbenec uvidí svadobné šaty pred obradom. Väčšiu smolu by som mal, keby mi taký pár bosoriek ako vydýchal na krk. Dovidenia. Esteban, počkaj. Mala by som ešte ísť aj k lekárovi. A bola by som rada, keby si išiel so mnou. Veľmi nerád by som išiel s tebou. Musíš ísť. Chceš ma k tomu prinútiť? Budem musieť. Je tvojou povinnosťou starať sa o svoje dieťa. V deň, keď bude žena, do ktorej som zalúbený, tehotná, v ten deň s ňou pôjdem, kam bude chcieť a koľkokrát bude chcieť. Mám taký návrh. Prečo nezavoláte skutočného otca dieťaťa a nespýtate sa ho, či by nešiel s vami? Nechaj to tak. Poď.
Mám pre teba zlé správy. Sedni si. Čo sa stalo? Obávam sa, že aj ja budem mať problémy s rozvodom. Hovoril si so svojou ženou? Áno, len som ti to včera nestačil povedať. Čo povedala? Že nebude súhlasiť s našim rozvodom. Ale ty si mi povedal, že už dlho nežijete spolu, nie? Predstav si, už skoro 10 rokov. Tak potom? Neviem, nechápem to. Viem len, že to bude komplikovanejšie, ako som čakal. To je všetko. Cítim sa ako nejaká väzenkyňa v tom dome. Dobre, a čo by si chcela? Chcela by si sa vrátiť a bývať tu s nami? Nie, Martika. Stále Manuela ľúbim. Ale... Počkaj, pozri, dievčatko. Teraz nie je čas plakať nad rozlietým mliekom. Vydala si sa za Manuela, tak si teraz plň svoje povinnosti. Braček, včera som sa dozvedela, že Manuel chce previesť celý svoj majetok na moje meno. Čo? Áno. Čo? To je veľmi veľkorysé. A prečo to chce Manuel urobiť, Rosio? No, aby mu ho úrady nezhábali. Ale to môže byť veľmi nebezpečné, nie? Čo povieš, Gabriel? Nie, myslím si, že by Rosio mala súhlasiť, pretože nakoniec je jeho manželka, či nie? Neboj sa, všetko dobre dopadne. Ale aj tak ti musím niečo povedať, Diego. Ak by sa niečo stalo pri tej operácii... Nič sa ti nestane. Stane sa len to, že budeš na tom lepšie, ako si bol, jasné? Nie, nechaj ma dohovoriť, prosím ťa. Tak dobre. Chcem sa ti poďakovať, Diego. A budem ti vďačný celý svoj život za to, že som sa konečne našiel a že si mi pomohol zistiť, kto vlastne som. Santi... Na toto všetko ešte budeme mať kopu času. Nie, počkaj, to ešte nie je všetko. Diego, poviem ti niečo, čo som ešte nikomu nepovedal. Ľúbim ťa, Diego. A ja teba. Ty už nebudeš spávať v tomto dome, Eduardo? Pravdepodobne nie. Tak dobre to ide. A ty kam ideš takto vyfintená a tak skoro? Idem k Cesárovi. Dnes začínam pracovať u ňom. Niečo mi spomínal. Blahoželám. Ďakujem. Karina, počkaj. Môžem ti niečo povedať? Cesár je presne muž pre teba. Má peniaze, moc... Je trochu perverzný. Mala by si ho zviesť. Boli by ste veľmi pekný pár. Nehľadaj mi partnera, Eduardo. Ďakujem ti. Ale sama sa rozhodnem, kto bude ten ďalší, v ktorom sa zmýlim. Ahoj. Dobre, že voláš. Bola som už nervózna. Ako sa má náš syn? O pár minút sa začne operácia. A ako sa cíti? Akú má náladu? Bol to dobrý nápad vziať aj Diega. Jeho prítomnosť ho upokojuje. Nevieš si predstaviť, aký vplyv má ten chlapec na nášho syna. No, dobre, ale povedz mi to hlavné. Čo vravia lekári? Ako to vidia? Všetci lekári vravia to isté, že je to veľmi riskantná operácia. A čo to znamená? To znamená, že výsledky nebudú také, ako očakávame. Roberto, sľub mi, že Santiagovi sa nič nestane. Ty si veriaca, tak tú vieru uplatni. Tým komentárom si ma celkom znepokojil. Veronika, musíme to vydržať. Prosím ťa, zavolaj mi hneď, ako budeš niečo vedieť. Jasné, zavolám ti. Maj sa. Vanessa, nevieš, kam išla Rosia? Nie. Určite odišla veľmi skoro. Nevidela si ju? Nie, prečo? Neviem.
Je to také čudné. Vanessa, čo mi asi povieš? Povedal som ti, že tú tvoju prednášku už poznám na spameť. Manuel, aj keď ťa to otravuje, musím ti to povedať. Lebo si myslím, že Rocío už nudí život vydatej ženy. Tak čo mám robiť? Pozri, Manuel, manželstvo nie je len o vzdychoch a túžbách. Treba na ňom denne pracovať, aby vzťah fungoval. A najmä, ak má ísť o vážny a dlhodobý vzťah, ako je tento. Ak nie, tak sa to jednoducho zmení na nudu. Prosím ťa, Vanessa, dávam Rocío všetko, čo potrebuje, tak čo ešte chce? Áno, ale si si istý, že vieš o všetkom, čo potrebuje? Á, Vanessa, som si istý, že Rocío ma ľúbi a hotovo. Možno. Ale ako vieš, manželstvo nestojí len na láske. Obaja vieme, že to nestačí, keď ide o niečo také komplexné, ako je manželstvo. Vanessa, prosím ťa, prestaň ma už trápiť. Radšej sa porozprávaj s Donnellym a zisti, či Rocío môže chodiť do našej školy. Potom sa už nebude nudiť. Dobre? Vybavím to. Počujte, decka. Čo je? Pre tých, ktorých to zaujíma, chcem povedať, že Isabela pár dní nebude chodiť do školy, pretože sa pripravuje na svadbu. A kedy by mala byť tá svadba? Asi až budúci víkend. Predstavte si, dnes si ide skúšať šaty. No nie, to je vzrušujúce. Chápem, že sa ti to vidí absurdné, Laurita, pretože ty nikdy nebudeš stáť pred oltárom. Ja aj tak ti niečo poviem. Nezaujíma ma to. Tak ja vám poviem, mne to pripadá pekné. Detičky, manželstvo, šaty, svadba. A potom všetko... nevera. Aj to. Máš nejaký problém, Miguel? Nech nám radšej povie budúci manžel, ako sa cíti. To máš na mysli mňa? Ja sa nebudem ženiť. No jasné, že nie. Je už trochu neskoro cúvnuť, nemyslíš? Volali ste ma, seniora Monika? Áno, potrebujem jednu láskavosť. Iste, len hovorte. Budete strážiť Estebana od rána do večera. Seniora... Dokonca chcem vedieť aj, čo robí v noci. Áno, seniora, ale... Sám to asi nezvládnete. Ľudia z ochranky firmy vám pošlú nejaké posily. Áno, seniora, ale... A budete zodpovední, ak by Esteban zmizol. Áno, seniora, ako rozkážete. A v sobotu v predpoludnejších hodinách bude Esteban doma. Rozumeli ste mi? Áno, seniora. Chcete niečo povedať? Už som na to zabudol, seniora. Ahoj. Ahoj. Nepočul som, že by si komentovala Estebanovú svadbu. No, o tom sa mi nechce hovoriť. Ďakujem, neprosím. Radšej mi povedz, čo sa stalo u vás včera večer. Niečo som začula. Nič. Otec sa predvádzal. A čo vyviedol? Radšej na to nechcem spomínať. No nie, bolo to až také zlé. Veď to posúď sama. Využil to, že zostal sám doma. Aha. A urobil večierok pre miestne prostitútky. Čo? Áno. No nie, to je predsa úplne neuveriteľné. Vážne? Áno. A čo na to mama? Nie, no čo mama. Logicky nechce o ňom ani počuť. A som si istý, že ich manželstvo sa skončilo. Vieš, David, veľmi ma to trápi. Ver mi, že aj mňa. Ale nič iné mi už teraz nezostáva, len podporiť mamu. Dokonca si myslím, že s tým rozhodnutím čakala pridlho. No, ak by si čokoľvek potreboval, vieš, že som tu. Ďakujem, že si sa mi s tým zveril. A ja. Ďakujem, že si si ma vypočula. Je veľmi príjemné vedieť, že sme stále priatelia. No nie? To vieš, že áno. Pero el tiempo cambió.
a prevezú ho do tej najhoršej väznice. Tebe je to jedno? Juliana, nechápem, že ťa nedojíma. Čo ti vravím, pre Boha? Nevieš čo, všetko sa mu tam môže stať? Nedojíma ma to, pretože aj jemu bolo jedno, čo mi urobil Dorotea. No tak čo ti urobil? Čo, podľahol ti? Zneužil ma. To nie je pravda. Juliana, ty to robíš len strúcu. To je smutné. Dorotea, prečo to radšej nepovieš prokurátorovi, ktorý má jeho prípad? Možno by sa ti ho podarilo presvedčiť. Aj tak svoje nedosiahneš. Skôr či neskôr vyjde pravda najavo. Ale do tej doby, Dorotea, bude hniť pekne vo väzení. Čo sa zase stalo, Juliana? Dorotea mi práve dala facku. Čože? Pozrite sa na mňa. Tá žena je bláznivá a to mi chcela ma zabiť. Ale to je neslychané. Nedá si pokoj, kým ma celkom nezničí. Doris? Doris, prosím vás. Senor? Doris, prosím, zožente Doroteu. Nech okamžite príde sem. Áno, zavolám ju. Prosím. Nedám ti na to ľad? Chcem vidieť, ako vyhodíte tú suku zo školy. Včera som to v tom bare poriadne prehnal. No, vedia ja. Mám opicu. Polievočka by nám dobre padla. Tá by teda bodla. Kamarát Arturo, mohol by si mi požičať pár dolárov? Rád by som ťa pozval na obed. No, to je vrchol, Rafael. Človek ti podá prst a zhrabneš celú ruku. Dobre, ale ako stojí v Evanjeliu? Dnes ja tebe, zajtra ty mne. Ale v Evanjeliu tiež stojí, pomôž si, aj Boh ti pomôže. A ty si veľmi nepomáhaš, takže pre teba nemám peniaze. Myslel som si, že si kamarát, Arturo. Ja nevravím, že nie, Rafael, ale nemienim ťa vydržiavať do konca života. Spamätaj sa už konečne, veci ako malý chlapec. Preto sa ti stáva, čo sa ti stáva, vieš? Ja nepotrebujem dospievať. Potrebujem len zohnať peniaze. Nejaké peniaze za každú cenu. Vážne? Dorotea, sadnite si, prosím vás. Tá žena je úchylná. Musíte ju okamžite vyhodiť zo školy. No tak prestaň! Dobre, to stačí. Juliana, budeš taká láskavá, počkáš vonku? Musíme sa porozprávať. Ale to mi veď! No tak, neodvrávaj. Počkaj chvíľu vonku. Nech sa páči. Dorotea, ako ste to mohli urobiť? Doslova, ma vyviedla z miery. Preboha. Verte mi, že ma vyprovokovala. Ale ako to môžete povedať? Toto je slušná škola. Civilizovaná a uznávaná. Tu žiakov nebijeme za žiadnych okolností. Neviem ako, ale to dievča dokáže z každého dostať to najhoršie. To je jedno. Ale nedošlo vám, že týmto ma nútite vyhodiť vás zo školy? To mi nemôžete urobiť. A mám aj nejakú inú možnosť. Ale to je vrchol, že ja musím prísť o prácu pre jednu hlúpu klamárku. Nie, moment. Počkajte, počkajte. Hej, počkajte. Chcem vám ešte niečo dôležité povedať. Bude to trvať len niekoľko sekúnd. V tejto chvíli už asi operujú môjho bratranca v Bostone. A chcela by som vás poprosiť, tých, ktorí sú veriaci, aby sa za neho pomodlili. A tí ostatní, nech mu pošlú časť svojej pozitívnej energie. Ja sa nemodlím, ale hneď mu posielam tú najlepšiu energiu. A ja. A ja tiež. Tak ďakujem, veľmi pekne vám ďakujem. Môžete mi vysvetliť, čo vám to napadlo len tak udrieť žiačku? Naozaj som sa už neovládla.
Nechala som sa uniesť zlosťou. Ste psychologička a nerozmýšľate? Uvedomujete si, do akej situácie ste sa dostali? Ako by som mohol zdôvodniť to, že vás nejako nepostihnem? Tak ma potrestajte, ale neprepúšťajte ma, prosím. No v poriadku. V poriadku, pre tento raz vám odpúšťam. Ďakujem. Ale robím to výhradne len preto, lebo som presvedčený, že Juliana je totálne nevyrovnaná. Len preto? Nie. Bez vás si to neporadím. Ale nespoliehajte sa na to. Pretože to, čo ste urobili, je absolútne nevhodné. Ja viem. Viem a naozaj ma to veľmi mrzí. Ešte ste nevyhrali. Ak sa to dozvie rodičovská rada a začne sa v tom vrtať, verte mi, že vás už nezachránim. Nie, ale hádam sa to nestane. Je mi to ľúto. Naozaj. Prestaňte. Vyzeráš nádherne. Nie, vyzerám tučná. Nehovor hlúposti. Ak má Esteban ešte pochybnosti, keď ťa uvidí takúto, tak sa rozplynú. Nie je tak? Áno. Nepáčia sa mi, nie sú pohodlné. Dobre, tak si vyskúšaj iné. Seniorita, prinesiete nám iné? Iste, veľmi rada. Hneď som späť. Tak čo je to s tebou? Myslela som, že sa na tie šaty tešíš. Ale nie, si ako malé, rozmaznané, ufrflané dievčatko. Monika, robím si starosti. Prečo? Pretože neviem, či je dobre do toho Estebana nútiť. Jednoducho sa v kostole neobjaví a hotovo. To sa nestane, pretože v kostole bude prvý. A kto mi zaručí, že sa hneď po svadbe nestratí? Poďme po poriadku. Najprv sobáš a potom sa postaráme, aby bol Esteban zodpovedný voči tebe a dieťaťu. Ďakujem za všetko, čo pre mňa robíš. Robím to pre vnuka. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.